Tézeus. Čítaj Vanely. Tézeus žil so svojou matkou v meste nazývanom Trojzéna. Mali jednoduchý príbytok a skromné zvyky. Napriek tomu ale každý vedel, že Tézeus nie je iba obyčajný človek a že je predurčený k veľkým činom. Keď dovršil 18 rokov, jeho matka ho odviedla za mesto k veľkému balvanu. Drahý Tézeus, riekla mu so slzami v očiach. Nadešiel čas, aby si sa dozvedel, prečo vyrastáš bez oca. Kedy si tvoj otec býval s nami a boli sme šťastná rodina. Ale potom prišiel príkaz z Atén a on musel ísť do vojny. Tézeus sa začudoval. Ale matka, muži od nás predsa voči Aténam žiadnu povinnosť nemajú. Prikývla. Nemajú, ale povinnosť tvojho otca znamená niečo viac ako prísaha pešiaka. Je to povinnosť kráľa voči svojmu mestu. A tak sa Tézeus dozvedel, že je synom aténskeho kráľa Aigea. Matka mu potom prezradila, že si jeho otec želal, aby za ním Tézeus do Aten prišiel, keď bude dostatočne silný a dokáže zdvihnúť tento obrovský balvan. Tézeus nezaháľal a balvan zodvihol, ako by to bolo pierko. Na jeho prekvapenie pod ním našiel schované črievice a meč. Oboje zobral a vydal sa na cestu. Hoci to bolo nebezpečnejšie, rozhodol sa ísť do Aten po súši pešo. Pretože bol statočný a veľmi silný, podarilo sa mu prekonať všetky nástrahy a poraziť každého k tomu vzlom skrížil cestu. Len raz mal na mále, keď sa stretol s hrozivým obrom menom Prokrustés. Na prvý pohľad to bol veľmi ochotný obor, ktorý Tézea slušne pozdravil a pozval do svojho príbytku na večeru. Tézeus však vytušil z radu a rozhodol sa zostať radšej v strehu. Po jedle Prokrustés hostia ponúkol, aby si odýchol na jednom z jeho lôžok. Tézou sa rozhliadol a uvidel dve lôžka. Jedno také veľké, že by sa v ňom aj sám obor stratil a druhé malé ako pre dieťa. To sú zvláštne postele, poznamenal smerom k svojmu hostiteľovi. Povedal by som, že by sa pre mňa mohli nechať trošku upraviť. V tom sa obor zasmial hrozivým hlasom. Naopak, to teba upravíme pre tú správnu posteľ. A vtedy Tézeovi došlo, že keby si ľahol na dlhú postel, Prokrustés by ho mučil na smrť, čo by mu údy naťahoval. Na krátkej by mu zase všetko vytrčajúce odsekol. Na nič nečakal, obraz valil na tú kračiu postel a pretože Prokrustéovi z postele prečinevala jeho zlá a falošná hlava, odťal mu ju. Potom už bez väčších ťažkostí dorazil do Atén. Hneď pred bránou sa stal ale svetkom podivného predstavenia. Z mesta vychádzal hlúčik k sebe navzájom priviazaných mužov a žien. Hlavy mali sklonené, za nimi dal ľudí ako na pohrebnom sprievode. Na čele kráčal samotný kráľ Aigeus, v ruke držal zdobenú palicu. Tézeus neváhal, uklonil sa pred kráľom a predstavil sa ako potulný žobrák. Čo sa tu robí a prečo vediete týchto ľudí spútaných von z mesta? Spýtal sa. Kráľ sa na neho smutne pozrel a začal vysvetľovať. Milý cudzinec, zlá rana udrela na naše drahé Atény. Pred rokmi skončila krutá vojna medzi nami a Krétou, ktorej vládne mocný kráľ Minos. Atény boli porazené a ako daň výťazovi musíme teraz každý deviatý rok vypravovať sedem mužov a sedem žien, ktorých Minos obetuje strašnému tvorovi Minotaurovi. A dnes je ten deň, keď znova posielame na krétu loď s čiernymi plachtami. Tézeu sa okamžite ponúkol, že sám a dobrovoľne pôjde s výpravou. Kráľ sa tomu začudoval. Kto si cudzinec, že chceš ísť na smrť? Tézeu sa zasmial a odpovedal. Nehodlám ísť na smrť, pane. Mám v úmysle toho netvora zabiť a tvoje mesto navždy zbaviť tejto hroznej úlohy. Prezradím ti, kto som, ale len ak mi slúbiš, že mi nebudeš brániť ísť na krétu. Kráľ mu to prislúbil a Tézeus mu potom ukázal svoj meď. Aj Geus pochopil, že neznámy hrdina je jeho vlastný syn, ale svoj sľub nemohol porušiť. Aký krutý zmysel pre humor majú bohovia, vykríkol kráľ. Konečne som sa stretol so svojim synom a hneď ho zase strácam. Tézeus ho ale utešil, aby sa nebál, že Minotaurado zaista skolí. Dobre, upokojil sa konečne Ajgeus. Budem každý deň čakať na tvoj návrat. A prikázal s prievodcom, aby na lodi pri návrate napli bielu plachtu, ak Tézeus v boji úspeje a nechali čiernu plachtu, ak zahynie. Potom sa výprava vydala na plavbu. Na Krétu dorazili bez nehody a ihneď sa ohlásili u kráľa. Minos ich privítal a pohostil a až do večera sa s nimi v ľudne rozprával. Všetci, ktorí sa mali stať obeťami, sedeli potichu a odpovedali jedným dvoma slovkami – iba Tézeus rozprával bezstarostne a pozeral sa priamo všetkým do očí. To si všimla aj kráľová krásna dcéra Ariadna, ktorej sa odvážny mládenec ich hneď zapáčil. Večer, keď všetci zaspali, sa potajme vybrala do jeho komnát. Milý Tézeus, riekla mu, dopočula som sa, že sa chystáš zabiť Minotaura. Musím ťa ale varovať jemu neublíži žiadna pozemská zbraň. Keď to Tézeus počul, zosmutnel, ale Ariadna mu priateľsky položila ruku na plece. Neboj sa, pomôžem ti. Tu máš kúzelný meč, ktorým zviera zabiješ. A tu máš klpko s niťou. Minotaurus žije v bludisku, z ktorého nikto nedokáže nájsť cestu von. Niť ti môže pomôcť vrátiť sa späť, kadiaľ ja si do bludiska vošiel. Tézeus sa krásnej dievčine poďakoval a potom pokojne zaspal. Na druhý deň odviedli stráže všetkých 14 nešťastníkov do bludiska. Tézeus priviazal niť hneď na prvý stĺp a prikázal ostatným, aby sa schovali blízko východu. Sám sa potom vydal dovnútra stavby hľadať Minotaura. Minotaurus sa zdržiaval v samom strede bludiska. Bol to obrovský tvor s ľudským telom a bíčou hlavou. Z nozdier mu šľahali zelené plamene. Ako náhle zbadal Tézea, brhol sa na neho a prepukol dlhý a krutý boj. Tézeu sa uhýnal silným pažiam netvora a oháňal sa čarovným mečom. Minotaurus ranám meča dlho unikal, ale po niekoľkých hodinách ho hrdina napokon bodol do srdca. Zviera padlo so silným zafunením na zem. Tézou sa potom podľa nite vrátil k východu a spolu so svojimi krajanmi vyšiel z bludiska von. Tam čakala Ariadna. Ponáhľajte sa, volala na Atenčanov. Keď král zistí, že Minotaurus je mŕtvy, bude zúriť a vyšle za vami vojakov. Musíme rýchlo utiecť. Rýchlo sa potom nalodili aj s Ariadnou, ktorá sa obávala hnevu svojho otca, ale taktiež nechcela opustiť Tézea. Šťastne unikli na široké more a všetkým sa uľavilo, keď v tom Ariadna predstúpila pred Tézea. Drahý môj, riekla mu, dúfala som, že sa stanem tvojou ženou, ale v noci sa mi zjavil boh Dionýzos. Želá si, aby ste ma vysadili na pustom ostrove on sám si ma chce vziať za manželku. Tézeus to ľutoval, pretože si Ariadnu obľúbil, ale nemohol sa postaviť proti vôli bohov. Ariadnu teda vysadili na najbližšom ostrove. Bolo to nedaleko Atenského prístavu. Tézeus bol taký zarmútený, že úplne zabudol vymeniť na lodi čiernu plachtu. Medzitým, aténsky kráľ Aigeus netrpezlivo očakával návrat svojho syna. Keď zbadal loď s čiernou plachtou, pomyslel si, že Tézeus v boji s Minotaurom zahynul a od žiaľu skočil z útesu do mora. Neskoro si Tézeus uvedomil svoju chybu. Keď s loďou zakotvil, odovzdal šťastne všetkých do náručia ich rodičov a manželov, ale sám zostal bez otca. Pretože nebol iba silný, ale aj múdry a spravodlivý, stal sa potom aténským vládcom a vládol veľa šťastných rokov. Zjednotil rozhádané obce a všetkým slúžil s najlepším úmyslom. Keď potom po mnohých rokoch zomrel na starobu, ľud plakal celé týždne. Ešte po stáročiach sa na jeho vládu spomínalo ako na zlatý vek mesta. Ani na kráľa Aigea však jeho ľud nezabudol. Na pamiatku jeho tragického osudu pomenovali more, v ktorom sa utopil. Dodnes sa mu hovorí Egejské more.